deň, priatelia. Včera sa odohralo prvé plenárne zasadnutie novozvoleného Európskeho parlamentu. V prvom rade sa na začiatku zvolilo nové alebo staronové vedenie tejto európskej inštitúcie. Za predsedničku Európskeho parlamentu bola opätovne zvolená pani Roberta Metsola z Malty. Taktiež sa potvrdilo aj mnoho podpredsedov Európskeho parlamentu z minulého volebného obdobia. A konkrétne v takomto riadení tejto európskej inštitúcie, ako je Európsky parlament, bude mať Slovensko dvoch zástupcov. Konkrétne podpredsedom Európskeho parlamentu bude Martin Hojsík z Progresívneho Slovenska. A čo sa týka funkcie kvestorky Európskeho parlamentu, tu obsadí pani Miriam Lexman z Kresťansko-demokratického hnutia. Zvolilo sa aj ďalšie mnohé iné funkcie v pozícii európskych inštitúcií. Konkrétne aj jednou z najhlavnejších je opätovné zvolenie pani Ursuly von der Leyen na poste Európskej komisie, ktorá vyjadrila aj takú snahu založiť aj novú funkciu eurokomisára pre otázky bývania, ktoré trápia mnohé európskych krajín vrátane Slovenska. Obsadilo sa taktiež aj mnoho ďalších inštitúcií, akým je napríklad post šéfky európskej diplomácie, ktorú obsadila premiérka, už ex-premiérka Estónska pani Kaja Kallasová. A čo sa týka funkcie predsedu Európskej rady, tam nastupuje pán Antonio Costa, dlhoročný sociálny demokrat a premiér Portugalska. Čo sa týka nejakej samotnej podpory tejto novozniknutej koalície frakcií v Európskom parlamente, hovoríme o posilnení skoro 40 hlasov, konkrétne 38 hlasov, keďže sa podarilo pani von der Leyenovej vyrokovať aj s jej ďalšími kolegami podporu z frakcie Zelených, no bude to za ústupky v konkrétnych, aj čo sa zverejnilo o témach a rôznych hlasovaniach. Neviem, či je to až tak dobrý krok, keďže sme videli mnoho škodlivých zákonov a návrhov zákonov v Európskom parlamente, ktoré postihujú mimoriadne automobilový priemysel. Hovoríme o zákaze spaľovacích motorov od roku 2035, hovoríme o norme Euro 7 a hovoríme o ďalších kľúčových opatreniach, ktoré postihnú krajiny ako je Slovensko, Česká republika a podobne, krajiny nášho regiónu, ktorými sú veľkou časťou tvorené HDP a aj všetky ekonomické výsledky práve z automobilového priemyslu. Predsa je to absolútne iracionálne, keď Európa je kontinentom, ktorý vyrába najkvalitnejšie autá už viac ako 100 rokov, aby sme úplne jednoducho a ľahko prenechali túto úlohu v Číne, ktorá ľahko naskočí na tento trend a už sa tak deje. Európska únia síce koná clami a rôznymi inými opatreniami voči Čínskej ľudovej republike, no Čína veľmi rýchlo zaplňuje tento priestor a my môžeme len ľutovať, že sme takýmto spôsobom ľahko urobili dieru na trhu a dali priestor ostatným krajinám. Preto dúfam, že Európska únia aj v pozícii novozvolenej komisie aj so staronovou predsedničkou nebude pokračovať v takýchto devastačných opatreniach, akými sú norma Euro 7 alebo zákaz spaľovacích motorov od roku 2035 a rôzne iné.